na klavír pecky zahrati. Na to vec pre našich fans, milujeme vás my navždy. Kde už si s nami, zabav sa s nami, na plaši sme asi tak. Hraj sa s nami, vypí si s nami, opakuješ to, ty ťa šlak. Toto leto, zle počasie nepokazí a práve preto ťarené cico naladí a kelujeme. Spievame opa na pláži, tak hopa čípa, do rytmu jedno starší či mladší.